Sebaúcta, sebahodnota, sebaláska. To je niečo, o čom budeme hovoriť v dnešnej téme s Martinou Komiso, s mentorkou, koučkou, autorkou projektu Od popolušky po kráľovnu a je to Katka Havlíková. Ahoj. Ahoj, Martinka. Tak sebaláska, sebahodnota, to sa veľmi často skloňuje, veľmi často o tom aj počúvame, rozprávame, len či ju všetci máme, to asi nie, ale chceme sa k tomu samozrejme dopracovať. Povedzme si na úvod, že sebahodnota, sebaláska, či to nejako súvisí s nastavovaním osobných hraníc voči niekomu ďalšiemu, alebo aj sám voči sebe? Mhm. Veľmi zaujímavo sa pýtaš, ale ja by som možno začala tak trošku ešte ďalej ako s tým, či to súvisí s nastavovaním hraníc, pretože ono by to znelo, ale aj áno je odpoveď, ale aj nie. Pretože veľmi ťažko sa nám nastavujú hranice, pokiaľ nechápeme alebo nerozumieme tomu, čo sú vôbec tie hranice. Mm-hmm. Takže možno by som skôr sa pobavila o tom, že seba láska a seba úcta súvisí aspoň z môjho pohľadu so seba poznaním. A tam potom, ak mám identifikované, kto som, čo sú moje silné stránky a prijímem zároveň aj tie svoje slabé stránky, pochopím, kde na ktorej oblasti potrebujem popracovať, z čoho vychádza práve to, že si neviem nastavovať hranice, tak sa to dokážem potom neskôr naučiť. A pravda, že hranice nám veľmi potom krásne v dospelosti pomôžu získať viacej seba dôvery a seba lásky. Ale ako úplne, že prioritne to na začiatku nesúvisí. Tam je toho veľa, čo s tým súvisí, čo je dôležité najskôr pochopiť. Dobre, tak povedzme teda, že čo s tým súvisí. Ďakujem veľmi pekne. No, tak ako som spomínala, celé, a myslím si, ja som presvedčená o tom, že to súvisí so seba poznaním, ale nielen s tým, že poznám samu seba v zmysle, že čo sa mi páči a čo sa mi nepáči, čo mám rada, aké jedlo mám rada, aké jedlo nemám rada, ale je veľmi dôležité sa pozrieť aj na to, aká je moja história, aj z pohľadu, do akej rodiny som sa narodila. Možno sa trošku zamyslieť aj nad tým, ako žili moji starí rodičia, prarodičia, aby som potom trošku lepšie pochopila aj rodičov, ich výchovu, ktorú teda potom posúvali mne. A samozrejme, tým pádom lepšie znova pochopím aj ja seba. Je úžasné sa tiež pozrieť na to, aký je môj temperament. Ja sa veľmi často pozerám aj na dátum narodenia, pretože ja verím tomu skutočne, že tie čísla neklamú a prinášame si spolu s nimi aj rôzne dary. Mm-hmm. A zároveň aj to učenie na tejto zemi, ktoré potrebujeme pochopiť. Je úžasné pozrieť sa na to, kto som z pohľadu nejaké povahy toho, čo sme dostali možno do vienka, keď sme sa narodili. Ako sa vnímam, aj to, akým spôsobom myslím, pretože je veľmi veľa druhov rozmýšľania a myslenia, my máme svoje preferované spôsoby. Čiže my nepoznáme ani akoby také základné informácie o sebe. Zároveň častokrát nevieme dosť dobre komunikovať naše vlastné potreby. Čiže je fajn sa pozrieť na celú tú škálu, celé to detstvo, celého seba, čo ma kreovalo. Pretože potom príde škôlka, najskôr sú tí rodičia, potom príde škôlka, potom príde základná škola, stredná škola, vysoká škola. A toto všetko má na nás, kto sme v konečnom dôsledku vplyv. Už 30% z toho, čo si myslíme, že sme, alebo kým sme, získavame v brúšku mami. To je naozaj veľmi zaujímavé, pretože častokrát my ani nevieme, aké to tehotenstvo mala mamina, a pritom aj to na nás malo vplyv, a aký tá mamina mala pocity. Hej, už keď v tom brúšku bolo to bábo, tá mamina mala rôzne pocity, nie vždy bolo to tehotenstvo určite krásne, ukážkové. Častokrát my ženy máme trápenia s mužmi, alebo aj same so sebou. A vôbec všeobecne dejú sa nám, život sa deje, čiže sa tam odohrávajú rôzne drámy, prichádzajú choroby, naši blízki majú možno problémy, my sa často trápime. A to všetko, tých 30% sa zapisuje už do DNA, do toho DNA energetického toho bábetka. Potom sa to bábo narodí. Potom ďalších 30% zhruba do 7 rokov. Podľa toho, ako tá mamka sa chová, ocino, ako sa chová, do akej rodiny sa narodím, aké sú tam presvedčenia, aký je tam štýl a spôsob výchovy. Samozrejme, opäť musíme pozerať na to, že našich rodičov nikto neučil byť rodičmi. Hej? A oni len robia najlepšie, čo vedia. A oni tiež to s tými tiež skúsenostiami, prevzali, ktoré majú. Presne, oni to tiež prevzali vlastne od starých rodičov. A zase, keď sa pozrieme, keď som spomínala tú históriu, že tí naši starí rodičia v akej dobe žili, oni boli takí tí povojnoví a tam skutočne boli veľké strachy.
Tam stále, tam nebolo možné vyskakovať si. Tam jednoducho skutočne bola veľká chudoba, veľký strach o život. A títo starí rodičia tak to potom vlastne kreovali svojich ďalej. A potom tá mamina, hej, a teraz ešte stále to nie je všetko. Lebo my ešte do ďalších 14 rokov vlastne v podstate potom následne sa kreujeme a modelujeme. Čiže tým ďalších 30%? Presne. To znamená, že vlastne my si v dospelosti myslíme, že tak to sme my, že toto som ja s tým, čo mám, aké dary a tak ďalej, ale to, čo potom sa deje tým životom, je, keď ku mne prídu tie klientky, tak zistia, že to vlastne nie som ja, že vlastne ja vôbec nežijem to, čo som ako dieťa chcela. Chcela som tancovať, spievať a v našej rodine sa to nenosilo, lebo my sme boli právnická rodina, musela som vyštudovať právo a ja som to išla študovať, ale mňa to nebaví. A zrazu zistí, že vlastne nežije seba taká žena, alebo teda aj samozrejme muž, že necíti sa tam dobre, nie je to pre ňu okej, nenapĺňa sa radosťou a prichádza častokrát vyhorenie. Čiže s týmto súvisí sebahodnota, že ani nedokážeme oceniť samého seba, že toto sa mi páči, to rád robím, nikdy sa, ani neviem teda. Pretože my to, presne Martinka, ako si povedala, my vlastne nevieme. Čiže ja keď chcem budovať aj sebahodnotu, sebalásku, sebaúctu, sebaprijatie, tak v prvom rade je úžasné začať tým, že spoznám samu seba, aká som a príjmem všetky tie moje, nazvem to temné stránky, ktoré vlastne v končnom dôsledku vôbec nie sú temné. To sme si možno často len ako deti zapísali, že byť spontánna je zlé, lebo moja mamka sa nahnevala, keď som sa spontánne hodila do mláky v nových šatoch. A moja mamka bola nahnevaná, vyhrešila ma, že to nesmieš robiť, tak som si zapísala ako dievčatko, niekde do svojho informačného systému, že informačného, do svojho systému, že nervového systému, že toto je zlé, toto robiť nesmiem, toto musím potlačiť a nemôžem byť spontánna. Tak v dospelosti, hej, mám 30, môj muž príde, chce mi urobiť radosť a ja chytím okamžite akoby paniku, že ja neviem, povie mi, že poď zajtra, ideme na dovolenku, zbal sa, ideme. Úplne spontánne, proste urob rozhodnutie. A ty sa zlakneš a ideš úplne automaticky do nejakého. Mal to dať vedieť. Jasne, to nemôžeš, ja to si nemôžeme dovoliť, ja prídem o prácu a ide tam automaticky akoby úplne iracionálny strach a stres a panika. A ona je vlastne spojená práve s tým zápisom, keď si ako dievčatko niekedy dávno dostala vynadané, že tá mamka vlastne nezvládla vtedy trebárs tú výchovu, nebolo to formou aj láskavej komunikácie k tebe, ale dostala si teda za to vynadané, tak si proste zapísala, že to je zle. Ale v skutočnosti nič nie je na tom zle byť spontánna, je to úplne v poriadku. Čiže my častokrát potrebujeme seba poznať práve aj kvôli tomu, aby sme seba vedeli prijať, že našou súčasťou sú aj tie, akoby nazvem to, nie úplne pekné vlastnosti, ale oni boli, buď sme si to tiež zle len nejakým spôsobom my zapamätali, že je to niečo zlé a hovorí to nás niečo zlé. Napríklad ja som bola taký prípad, že ja som mala veľký problém pochopiť môjho muža. My sme v sobotu ráno, ešte môj už ex-manžel, v sobotu ráno sme vstali a ja mu prvá veta mu hovorím, dnes upratujeme, je sobota. A ona mňa pozerá, že nie, ja mám tréning. A ja, že nie, to neexistuje. Proste jednoducho takto je dané. My musíme dnes upratovať. A on si ležal v posteli a mňa to hrozne vytáčalo. V skutočnosti ja som mala samozrejme program z domu. Hej, moja mamina od malička soboty boli upratovacie, jej mamina soboty boli upratovacie, čiže prijať akúkoľvek a uvoľniť sa do toho a povedať si, dneska si vlastne môžem kľudne dovoliť neupratovať, bolo pre mňa absolútne nepriateľné. Čiže čo som si myslela o mojom mužovi? No, že je lenivý. Pritom on vlastne v skutočnosti nebol lenivý vôbec ako človek, hej. Ale ja som si to tak zadefinovala, pretože keď niekto sobotu neupratuje, tak je lenivý. Takže ja som mala aj to presvedčenie o sebe. A samozrejme, že ma to sabotovalo. Nevedela som sa viac uvoľniť a dať si trebar sobotu voľný deň a ísť na wellness, lebo som mala tie limity v hlave. Lenže ja som o nich nevedela. Takže ma ovládali. A následne samozrejme z toho vychádzalo moje správanie, kedy ja som sa s mojim mužom hádala. A bolo to absolútne akoby neužitočné, pretože čo je na tom proste si urobiť lenivý deň? Dnes to už našťastie teda viem, ale toto všetko tiež súvisí práve s tým, ako sa vnímame, ako sa prijímame, ako veríme tomu v dospelosti, že my sme to, čo sme vlastne dnes. V skutočnosti my to všetko dokážeme skutočne meniť
modelovať, kreovať, dokážeme veľmi eliminovať tie naše, nazvem to, temné stránky a konečne ich prijať v láske, že aj to sme my a môžeme si dovoliť byť aj leniví, aj nie vždy dôslední. A čím viac si uvedomíme, že sme ľudia a ľudskí, čím viac to príjmeme, tú obyčajnosť a nie stále to hnanie sa za tou dokonalosťou, tým viacej sa dokážeme v tom živote potom uvoľniť. Mm-hmm. A viac ho vieme užívať a paradoxne potom viacej vibrovať na tej vyššej frekvencii a vibrácii a priťahovať si potom radosť. Priťahovať si možno aj partnerov do života, tak, ktorí sú nám prospešní, lebo mm-hmm. tak veľa ľudí, ktorí možno majú problém práve so sebaúctou a sebahodnotou, mm-hmm. idú do takej, nazvem to, deštrukcie až, mm-hmm. že prečo je to tak, mm-hmm. opäť je to niečo, čo si nesieme z detstva mm-hmm. a ako vôbec vyriešiť tento model, lebo je veľa mm-hmm. asi párov, ktoré takto fungujú. No, tak koľko máme času, lebo toto je tak na jeden celý deň témy. Tak skrátime to trošku. Skúsim, ale naozaj je tak, ako hovoríš, a ono tie seba deštruktívne vzťahy nám vznikajú práve preto, že my sme v podstate aj nie ešte úplne prijali tú zodpovednosť za svoj život a tak je tam tá nízka sebahodnota. Keď nemáme tú výživu od tých rodičov a nedostávame od malička tú bezpodmienečnú lásku, nie len tú, že za dobré známky dostaneš pochvalu, alebo keď si dobrá, tak si super a vtedy ťa obdivujeme a ľúbime, a keď si zlá, tak chod do izby, zavri sa, teraz ťa nemám rada, teraz si zlé dievča a podobne, tak my si opäť v tomto type správania našich rodičov učíme sa, podľa čoho sme ľúbení, podľa čoho sme neľúbení. A my vlastne sa našou základnou ľudskou potrebou je prežitie, a keď chcem prežiť a viem, že moji rodičia sú zdrojom výživy, jedla, starostlivosti, tak ja sa musím čo najviac namodelovať. My sme veľmi inteligentné bytosti a najlepšie prispôsobiť tomu prostrediu v rodine, aby sme prežili. Mm-hmm. A keď tam je nebodaj nehostinné prostredie, kde nič nepočúvajú tie deti, iba že choď pred, zmizni, až mám zimomriavky, keď to hovorím, nemala si na tomto svete byť a my sme ťa ani nechceli. A takéto podobné, lebo áno, deje sa to, tak v tom dieťatku vzniká seba deštruktívny program, proste, mm-hmm. ktorý sa, ono, to dieťatko sa neľúbi, nenávidí sa, je tam tá vnútorná seba nenávisť. A vlastne potom prechádza často do tých deštruktívnych rôznych vzťahov alebo seba deštruktívneho správania, pretože je tam vlastne vnútorná veľká bolesť, obrovská bolesť. Nuža, potom tie deti, respektíve potom tak, v budúcnosti? Potom tí dospelí, tí ľudia, ktorí majú v sebe práve tú veľkú seba nenávisť, alebo teda to neprijatie, tú nelásku, tak oni sa ho snažia, oni majú tak prázdne, ja to nazývam džbániky, seba lásky, seba úcty, seba hodnoty, seba dôvery, že oni, keď príde niekto do ich života a dá im len trošku náznak nejaké lásky, obdivu, tak oni sú tak hrozne vyhľadovaní, že berú všetko. Aj keď je to náprvu hneď väčšinou, naozaj my všetko vieme okamžite. Tá intuícia v nás je. Ale my máme aj neuveriteľne dobrú schopnosť seba klamu. My sa dokážeme nechať tou hlavou. My vnútri tuto cítime, že to nie je úplne dobrý partner, že sú tam náznaky agresivity, nebodaj pije alkohol častejšie, nepáči sa nám to a tak. Ale má aj svetlé ideme stránky do toho. A tie si budeme všimať. A my, presne. A my úplne sa namotáme na tie svetlé stránky a my veríme tomu, že veď keď ma miluje, on sa zmení. On sa zmení a bude, ale ľudia sa nikdy nemenia kvôli niekomu inému. Vždy sa meníme len kvôli sebe. Buď nás mení život tým, že nám dáva do života ťažké situácie, ktorými nás potrebuje dostať k pokore, aby sme konečne urobili tú vnútornú zmenu, ale neexistuje na tomto svete žiaden človek, pre ktorého by sme sa my chceli zmeniť. Musel by to byť pre nás veľmi motivačný človek, ktorý je naozaj s tou veľkou láskou a dobrom vnútri, ktorý nás motivuje k tomu, aby sme sa zlepšili. Ale to je veľmi dôležité zase povedať, že ten človek vo vnútri potrebuje byť silný, aby vedel potiahnuť toho druhého. Ale na druhej strane, hovorím, to sa potom ani nestretnú sa také páry, že jeden je veľmi ako nízko a druhý veľmi vysoko, pretože oni sa navzájom vôbec nepritiahnú. Oni sa väčšinou priťahujú taký istý, kde je nízka sebahodnota, kde je ten seba deštruktívny program, možno iného typu, s ďalším seba deštruktívnym, tak sa krásne spoja, lebo spoločne vlastne vytvoria ten celok. A oni sa potom samozrejme navzájom dokážu dávať veľmi dole.
Takže potom sa trápia ženy vo vzťahoch, ženy chcú meniť muža, muž zase chce, aby žena sa už nezmenila a bola taká ako na začiatku, ale na začiatku zase hráme tie masky, lebo chceme získať, lebo sme na to zvyknutí, že nám to tak fungovalo doma, že keď sme niečo chceli, tak sme museli byť dobré dievčatka, dobrí chlapčekovia. Jednoducho je to celé taký zamotaný kolotoč. Taký cyklus. Taký na základe cyklus. Toho by som sa opýtala, že sú mnohé ženy, možno aj mnohí muži, ktorí si povedia, že ja mám také nešťastie, stále si pritiahnem do života rovnakého partnera, rovnako zlého. Čiže je to o tom, že najskôr musíme niečo zmeniť, aby sme tak, teda, ako tak. si povedala, vibrovali na vyššej tak. úrovni? Je to tak. Ja hovorím, že keď chceš kráľa, milá kráľovna, teda keď chceš kráľa, milá princezna, staň sa kráľovnou. Pretože my stále priťahujeme len to, čo sme my vnútri. A teraz možno mnohí budú takí, že čo, ale veď ja som si pritiahla klamára a ja predsa nie som klamárka, ja nerobím to isté, ja nemám závislosti. Možno navonok tie vonkajšie nie a možno navonok druhým ľuďom neklameš a závislosti možno nemáš alkohol a cigarety, ale možno trpíš ťažkým sebaklamom a klameš samej sebe. To je úplne ten istý. Klamstvo je klamstvo. To je to isté. Len ty ho aplikuješ dovnútra na seba a klameš sebe, nechceš si priznať pravdu, to, čo vidím, je tak, ako to vidím. Nie, že si vytváram iné obrazy a snažím sa tú realitu rôzne zmanipulovať. To je samozrejme manipulácia. Takže my ženy sme v tom veľmi dobré. Ale aj muži samozrejme, ale tak ja sa prevažne teda stretávam so ženami, čiže my sme v tom skutočne excelentné. Častokrát ja som bola jedna z takisto zo žien, jedna z nich, ktorá si tiež prešla veľkou seba manipuláciou, veľkým sebaklamom a dostala som sa takto do vzťahu s toxickým partnerom, s manipulátorom, ktorý vlastne ma zo dňa na deň ukončil a jednoducho zrazu som zostala iba obarená, pozerať, čo sa mi to stalo, ale samozrejme to bolo to najlepšie, čo sa mi mohlo stať, pretože vďaka tomu ja som nastúpila potom už na tú cestu takého hlbokého sebarozvoja a pochopila som, že kde všade som si klamala, kde všade som nežila seba, svoj potenciál. Vlastne on bol taký záchranca, ktorý mi vlastne prišiel ukázať, že pozri sa, ako si hrozne klameš. Pozri, ako nepočúvaš svoju intuíciu. Pretože mne od začiatku tá intuícia hovorila, do tohto vôbec nechoď. Do tohto ani náhodou nechoď. A ja ten môj interný rozhovor vnútri, že ticho, intuícia, ticho, on je úžasný. Čiže je to niečo, čo si potrebuješ prežiť a dostať sa do nejakého bodu? Niekedy to potrebujeme zažiť. Lebo nám to, ten partner, on nám zrkadlí len nás. A ako, ja hovorím, buď tak, že my v sebe niečo súdime a potlačame, nechceme to prijať, že je to našou súčasťou, tak nám to ukazuje ten partner a vytáča nás to na ňom. Alebo to, čo obdivujeme zase na tých partneroch, by mala byť pre nás informácia, že tiež máme tie dary, máme tie keď obdivujeme na mužovi, že je starostlivý, že sa o mňa úžasne stará, že je veľmi pozorný, je to preto, to je ten náš prázdny čbánik, ktorý on nám doplňa. Lenže on to nebude donekonečna vládať robiť, pokiaľ to nezačneme aj my same sebe robiť. Že sa tiež nezačnem viac o seba starať. Takže to je pre nás informácia, že ak to obdivujem a toto je pre mňa niečo, do čoho som sa zamilovala, potrebujem to robiť aj ja a ja sama si mám plniť tie čbániky. Čiže viac pozornosti, viac sebalásky. Seba dôvera súvisí napríklad s tým, že nie, že verím v seba, ale verím sebe. A ako? Opäť veľmi jednoduchá vec je, že keď dám sama sebe slovo a poviem si, že mám nejaké zásady, trebárs, už len to, že poviem si, že pôjdem ráno do fitka a ja nedodržím vlastné slovo, tak sama seba zhadzujem vlastne, že si nemôžem dôverovať, že keď si dám nejaké slovo, aj tak ho nedodržím, čiže v konečnom dôsledku tá seba dôvera. Čiže nejaké prázdne reči. Tak. A vlastne vediem ich sama voči sebe. A potom sa čudujem, keď ja si dovolujem k sebe mať prázdne reči, prečo aj tí druhí nasľubujú a nedodržia slovo a iba sa tak sťažujeme, vieš, na tých druhých, ale oni len robia nám to isté, čo my same sebe. Takže my potrebujeme vlastne len prijať, a čo je možno naozaj najkľúčovejšie na tom, čo hovorím, dnes je povedať, že nikto na tomto svete nie je od podstaty zlý človek. Akékoľvek jeho správanie vychádza z jeho seba vnímania,
ak je tam tá seba nenávisť, pretože ako dieťatko nedostával naozaj lásku, úctu, rešpekt od rodičov a nebol vyživený, nebola vyživená, tak častokrát v tej dospelosti sa správa veľmi, veľmi neužitočne. Dokáže zraňovať druhých ľudí, lebo jemu bolo veľmi ubližované a zraňované. Teraz neobraňujem samozrejme nikoho, ale chcem len povedať, že akokoľvek a čokoľvek si ľudia o sebe najhoršie myslia, nie je to pravda, to nie sú oni. Oni sa od tohto potrebujú odosobniť a pochopiť, že potrebujú len niečo dostať do života viac, viac seba lásky, viac seba úcty, začať na tom pracovať. A tam je veľmi dôležité vyhľadať pomoc. Naozaj sa toho vôbec nebať, lebo my prichádzame na zem ako úplne krásne, čisté bytosti. My ako bábätko nie, že ty si zlý, ty si dobrý. Hej, není, že bábätko je zákerné a druhé bábätko má predpoklad, že bude nebodaj vrah, alebo bude toxický. A to bábätko je nádherné, čisté, je to proste bytosť. Ale my, a teda rodičia, už potom podľa správania toho rodiča, že čo je pre neho dobré a čo je zle, už začína samozrejme modelovať. To bábo je taká plastelina. A tí rodičia potom stvoria z tých detí to, čo z nich je na konci dňa. Čiže toho toxika, toho môjho partnera, v konečnom dôsledku stvorili tí rodičia, ktorí mu nenastavili hranice, nikdy mu možno nedali dosť lásky, dosť sebaúcty, dosť úcty alebo rešpektu. Pravdepodobne pri mužoch to zvykne byť, že otec ich nikdy neuznal a vždy ich dával dole, že ty nie si aniž dobrý a nic teba nebude, nerev ako baba. A takto chlapček, keď rastie a nemá pripustené to, že môžeš aj plakať, môžeš byť aj citlivý, lebo je to OK. A tak poväčšinou, keď sú tam tí tvrdí muži, tí otcovia, takí tí tvrdí, tak vychovávajú potom chlapcov, ktorí v dospelosti častokrát nevedia prijať v sebe aj tú ženskú energiu, tú jemnosť. Že zakrývajú svoje pocity. Zakrývajú svoje pocity, nevedia otvoriť to srdiečko, boja sa tej zraniteľnosti. Pre nich je to potom akoby veľmi nebezpečné, pretože im sa stále vracia tá spomienka, mentálne už určite nie, ale oni to už takto cítia, oni to už majú tak hlboko v DNA, v sebe zapísané, že pre nich akýkoľvek prejav nežnosti, nehy, jemnosti, pravdivosti, autenticity je úplne že zlyhanie. V skutočnosti na tom nie je nič zlé, len jednoducho to, neučíme sa to na školách. Nikto nás neučí správne komunikovať svoje potreby. Nikto nás neučí, o čom sú vzťahy a čo nám tie vzťahy hovoria o nás. Nikto nás neučí, čo je skutočné zrkadlenie. My si to len tak ako myslíme a kadekde možno zisťujeme, ale toto všetko, keby sa učilo už na školách a viedli by sme sa navzájom k tomu, že naozaj v nás je dobro a my máme tú podstatu, to dobré srdce, len tie vrstvy, ktoré sme získali a tie klamstvá o sebe, a ktorým sme uverili, keby sme pochopili, že ich môžeme prestať alebo odhodiť a zbaviť sa všetkých tých masiek a presvedčení o sebe, tak tam vieme začať samozrejme vyživovať to srdiečko, tú dušu, tú lásku k sebe, ale potom následne samozrejme aj k druhým ľuďom. Takže keď ja trpím seba nenávisťou alebo seba nízkou hodnotou, tak mám tendenciu urážať iných ľudí, mám tendenciu neotvoriť svoje srdce vo vzťahoch častokrát. To všetko nás kreuje, tak ako ešte možno by som doplnila, že sklamania vo vzťahoch. Hej, mám 16, začínam vzťahy a teraz zlomí mi tam nejaký chlapec srdce, tak prvá vrstva na srdci. Potom mám 20, znova nejaké zranenie, tak druhá vrstva. A takto postupne zistíme v 30-ke, že on ma dosť nemiluje. Ale keď sa potom pýtam tej ženy, do akej miery tam je naozaj z jej strany tá láska, do akej miery je tam otvorené to srdiečko, tak zistíme, že v skutočnosti ona mu to ani nedovoluje. Nie je to o ňom, že ju nemiluje dosť, ale ona nedovoluje si ani prijať dokonca tú lásku a ani ju nevie dať. Takže my sme náš život. Čiže keď chceme zmeniť náš život, našu realitu okolo, tak potrebujeme hľadať tie programy v nás. A tam robiť tie prepisy a zmeny a všetky tie aktivácie a deaktivácie. Či len už si treba uvedomiť veci, odhodlať sa tak, k tomu. Vyhľadať pomoc. To je dobré, že to hovoríš, lebo určite na 1000% hovorím, ak nežijeme svoj vysnívaný život, nezarábame si dosť peniažkov na plnenie snov, ak nežijeme v šťastných, krásnych, naplnených vzťahoch, ak nežijeme, že nás život baví a teší, ak náš život nie je minimálne 80% tých dobrých, fajn myšlienok a 20 negatívnych, lebo to sú súčasťou nášho života. Ak je to všetko trápenie, tak naozaj prekonajme tú pýchu
že ja nepotrebujem pomoc a choďme vyhľadať pomoc, lebo každá jedna odstránená vrstvička ti otvorí dvere do nového liečenia. Stretneš nového liečiteľa, učiteľa, kouča, príde ti nová knižka, nová informácia, nová skúsenosť, tak každá ťa začne posúvať. A ten prvý krok je k tomu povedať rozhodne áno, prosím, žiadam o pomoc. Dať tomu tú pokoru, že proste potrebujem, prosím, niekto mi pomôžte. Ale nie v zmysle, že chodím sa sťažovať. Ale v zmysle, že skutočne urobím niečo, prevezmem zodpovednosť za svoj život, pochopím, že všetko, čo sa mi deje, som si v končnom dôsledku jedného niekde tam ešte v nebičku možno naplánovala a jednoducho idem to zmeniť, keď ma to takto nebaví. No pretože... pri tomto by som sa zastavila, lebo nie všetci ľudia sú takto uvedomelí a mnohí žijú, dajme tomu, v seba klame a nemajú sebaúctu, sebalásku a ani o tom nevedia, by som povedala, tak. Že majú také tie vzorce možno z detstva, tak fungujú, tak, tak som to videl ako dieťa. A vybavené. Tak, tak neviem, hej, možno, že si neuvedomujú, že žijú niečo zlé, tak. Ale dajme tomu, partner s nimi manipuluje, alebo nevedia sa same za seba postaviť ženy, že dnes mám takýto program a tak. Oznamujem to. Áno. Veľmi dobre hovoríš, lebo identifikácia toho, že nie je všetko úplne OK s môjim životom, je ten pocit vnútri. Si takto šťastná? Si naozaj takto šťastná, ako to máš? Je všetko v poriadku a skutočne si plníš svoje sny a si v naplnenom vzťahu, kde máš svoju vlastnú slobodu? Si podporená vo svojich koničkoch? Alebo si obmedzovaná? Alebo... neviem, nenapadá mi teraz už asi príklad, ale tam je vlastne veľmi dôležité sa pozrieť na to, čo cítim. Nie to, čo si myslím. To, čo si myslím, to sú tie programy, to sú tí naši sabotéri vnútri v hlavičke, ktorí nás presvedčajú. To sú tie silné mužské mysle, ktoré my ženy často máme, hlavne v tejto generácii. Ale to, čo cítim niekde na úrovni môjho tela, fyzického, to je pre nás veľmi dôležitá informácia. Čiže aj keď prídu možno nejaké choroby alebo nejaké problémy, to tak je môže informácia. To práve s týmto. Presne. Choroba, emócia, smutok, frustrácia, hnev je informácia. Informácia o tom, že niečo nie je tak, ako by si si priala, zaslúžila od podstaty. Nie od toho, že si myslíš, že si to zaslúžiš alebo nezaslúžiš. Lebo my lásku nemáme dostávať za zasluhy. Hej, to jednoducho je tu pre všetkých. Aj bohatstvo, aj hojnosť, aj radosť je pre nás všetkých. Len my máme stále tu toto presvedčenie, že ja si niečo potrebujem zaslúžiť. Ja musím dať mužovi všetko, aby on bol šťastný a keď bude on šťastný, budem ja šťastná. Podmieňujeme to svoje šťastie a odovzdávame ho do rúk druhým ľuďom alebo okolnostiam, pretože sme odovzdali zodpovednosť. My vlastne potrebujeme konečne prijať zodpovednosť za svoj život. A je to súvisí to so zrelosťou. Súvisí to s tým, že my v dospelých telách vnútri žijeme z dieťaťa. Z toho zraneného, maličkého dieťatka, ktoré nebolo videné, nebolo počuté. Čiže my potrebujeme dovoliť, uzdraviť si to vnútorné dieťa a dozrieť do toho dospelého tela. A potom sa zrazu začneme trošku inak správať, potom začneme inak vyžarovať. Ale kľúčové je prijatie zodpovednosti za svoje šťastie. Takže úplne, že toto je najväčší základ. Čiže postarať sa o to sám a nie čakať, že niekto mi to šťastie prinesie. A ešte by som spomenula sebaľútosť možno, lebo to je taká silná vec, ktorá sa možno deje celkovo v rodinách, vo vzťahoch, možno aj v práci, že ach, ja nešťastník, že ja mám takúto prácu, alebo málo mi platia. Presne. A... to je práve to, uveril som, že sa mi deje život. Odovzdal som svoju silu a moc tvoriť do niečoho iného, do práce, do partnera, do rodičov. Ja som mala takých zlých rodičov, vieš, nič mi nikdy nedali. No, v tej práci to je hrozné. Nemusíš tam byť. Nemusíš v tej práci byť. Stále je to len o tom, že ty sa rozhoduješ, že do nej pôjdeš. Stále ešte si nepochopil, alebo nepochopila, že máš tú moc zajtra sa rozhodnúť to spraviť inak. Samozrejme, že to nebude ľahké, ale to je to, čo sa ľudia často boja. Že no ale to budem musieť potom, budem hľadať prácu, budem, alebo opustím partnera a čo potom? No áno, budeš musieť prijať tú zodpovednosť a áno, preskladať svoj život. A keď sa to deje, keď sa rúbe les, lietajú triesky. Treba akoby rátať s tým chvíľkovým nepohodlím, ktoré mi potom ale prinesie úplne inú kvalitu života.
Ale rátajme s tým, že keď chceme krásne telo, musíš ísť do fitka a boli to. Akože sorry, proste dneska ráno som bola cvičiť. No bolia tie brúšaky. Hej, boli to, keď prekonávaš samého seba. Jasné, že to nie je príjemné. Jasné, že som si mohla povedať, zostanem ležať v posteli. Ale keď túžim potom, aby som udržiavala to telo zdravé, tak áno, je súčasťou toho rozvoja môjho fyzického tela, teraz hovorím, šport. A to isté sa to týka našich životov. Keď áno, keď nie si v šťastnom vzťahu a nastavíš si to pravdivé zrkadlo, kde všade si klameš, čo všetko potláčaš, čo nechceš vidieť, kde nepreberáš zodpovednosť za svoj život, kde svojím spôsobom si tak, poviem to škaredo, prtkáš do komfortu, ale pritom sa sťažuješ a nie je ti tam dobre, tak ty si tam už vedome. Už v dospelosti nie si, že si tam, pretože nemáš možnosť, aj dieťatko sa nezoberie, neodíde od rodičov, že ahojte, tu sa mi nepáči v tejto rodine. Že dospelý niekto to nedrží, nemusíš sa sťažovať, že som slúžka pre svojho muža a musím robiť toto, toto, toto. Tak, to je ten interný rozhovor, ktorý nás veľmi často potom sabotuje. My same sa o tom totiž presviečame. My keď sa sťažujeme, my to hovoríme druhému človeku, lebo my chceme, aby to počula, aby nás vlastne, čo je to, prečo sa sťažujem? Lebo čakám, že niekto urobí. Zlatinko, jasné, máš to ťažké. Hej, je to hrozné. No hrozné. A nebodaj sme také dve. A krásne ideme na tej emočnej špirále hej, sedíš na kave s kamarátkou. Takto krásne idete na tej emočnej špirále dole. Na konci obidve vyčerpané. Prídete domov z tej kávy s kamarátkou, kde ste sa sťažovali. Jedna mužovi začne rozprávať, že no tá Eva to má hrozné, to je strašné. Teraz tá druhá, čiže vy už to rozšírite ešte aj do svojich rodín. Potom ten muž povie, že Ježiš zlato, prosím ťa, neotravuj ma s Evou. No ty si hrozný, to je proste, a už to prinesiem do rodiny a už som nespokojná. Ty ma vôbec nikdy nepočúvaš. Čiže prosím, naozaj začneme si uvedomovať, že sťažovanie sa je seba potvrdzovacie zaklínadlo, kde ja sama sebe neustále hovorím o tom, ako sa mám hrozne. Okrem toho, že to počuje kamarátka, počuje to moje ucho. A tým pádom to ide do môjho podvedomia. Moje telo začne pracovať tak, že má pocit, že je v ohrození. To znamená, začne produkovať fyzicky do krvi kortizol a rôzne stresové hormóny a začne byť viac napäté. A keď som napätá a keď som v tom kvázi akoby ohrození života, tak moje správanie vôbec není také, ako by som sa správala, keď som v kľude a vesela. To znamená, ovplyvňuje to potom následne to, ako sa rozhodujem, pretože inak sa rozhoduješ, keď si v strese a v napätí, v tom fyzickom, my sme už v podstate dneska v permanentnej tenzii, by som povedala. A inak sa rozhoduješ, keď si uvoľnená, keď si šťastná, keď si spokojná, tak potom to správanie vyzerá samozrejme inač. Čiže sťažovanie sa je vlastne interný rozhovor, ktorom sa udržiavame sami seba v pozícii obeť. Čo je taká základná vec, ktorú by sme možno mohli urobiť od zajtra inak, tak úplne nejako v krátkosti. Ja viem, že neexistuje na to nič instantné, ale ja neviem, možno ráno vstať a pochváliť sa v zrkadle, že dobre vyzeráš, si super. Ďakujem. Alebo čo? Keby to šlo tak ľahko. Ale ja ti poviem, Martinka, podľa mňa jedna z najzákladnejších vecí je začať počúvať sám seba, čo si myslím o sebe, čo hovorím o sebe. A iba si uvedomiť, že to nie som ja, to sú len nejaké automatické programy. A tie môžem začať meniť tým, že ich zvedomím. Že si začnem uvedomovať, ako sa so sebou rozprávam. Čo to znamená? Keď niečo pokazím, som k sebe láskavá, alebo som na seba prísna. A idem si vnútorný program, ty si blbá. Zase si to pokazila. Nikdy z teba nič nebude. Nedokážeš to. Proste to nedokážeš. Nesnaž sa o to. Nikdy ťa nikto nebude mať rád. Je to tento interný rozhovor? Lebo keď áno, tak ty sama seba o tom ideš presviečať a už hovorím, ako potom začne tam ten proces tej pocit, do tela chémia a tak ďalej. Alebo toto môžeš zmeniť tým, že začneš spochybňovať sabotéra v sebe a to znamená, ten, ktorý príde, začne ti nakladať. No, ty si neschopná. A ty mu povieš, tomu, čo ti sedí tu na ramene, ten sabotér, že choď preč. Vieš čo, ja ťa už odteraz nebudem poslúchať. Pohádaj sa s tým sabotérom, povedz mu nie. Vieš čo, ja som schopná. Zmeň slová. Veľmi dôležité je to, aké slovička rozprávame. Ja im hovorím zaklínadla. Nemôžem, nedá sa, je to hrozné, som chorá. Aj keď je niekto chorý, ako keby má naozaj skutočne nejakú diagnózu, úžasné je sa od toho odosobniť. Nesťahovať to, nevyslovovať to, že som ako ja celá bytosť. Pretože my potom sa stotožňujeme s tou chorobou a nechápeme jej význam. Potrebujeme sa od toho oddeliť. Takže hra so slovíčkami, ako sa so sebou rozprávam, vnútorne,
potom začať sa počúvať, čo rozprávam druhým ľuďom a o čom ich neustále chcem presvedčiť. Uvedomiť si, že áno, prijať zodpovednosť za svoj život znamená áno, že to nebude nejaký malý moment v živote, možno ľahké, ale príde potom tá vysnívaná kvalita. No, takže možno, že to sú také akoby na začiatok fajn kroky, začať samého seba spoznávať. Kto som, čo mám rada, čo nemám rada, kde sa cítim v nebezpečenstve, identifikovať si v podstate tie spúšťače, spôsob myslenia. Jednoducho je toho ísť, viac, ale... Je, ale ako keď si hovorila, že možno tak v rýchlosti, tak skutočne úplne prvým krokom je odosobniť sa sama od seba na začiatku, začať sa pozorovať. A viesť príjemný rozhovor taký, aký sme viedli my dnes. Presne. Takže... Ja možno len na záver áno, doplním. Začať sa rozprávať so sebou ako s najlepšou kamarátkou. Lebo ja sa pýtam, keby si povedala kamarátke najlepšie, že máš veľkú riť, alebo máš veľký zadok. Že či by sa s tebou ešte kamošila, keby si išla presne to isté, asi hrozná a na to nemáš, a nič z teba nebude. Tak ja sa pýtam, či tá kamoška by ešte bola kamoškou. Hej? Asi nie, lebo by zdúbkala preč, pretože by nechcela počúvať od priateľky to, ako ju dáva dole. Tak si to prestaňme dovolovať voči sebe. Takže začneme takto sa. Si to nejako predstavíme a tak, možno, že presne. Naša seba hodnota bude. A začneme sa k sebe správať ako k najlepšej priateľke. Staňme sa na maličký moment sami sebe, akoby tým rodičom, ktorí nám možno nikdy nevedeli dať to, čo by sme my chceli. Oni robili maximum, ako vedeli, ale teraz v dospelosti sa staňme na chvíľku my tým rodičom. Pýtajme sa samých seba, OK, tak keď si teraz smutná, čo by ti pomohlo k tomu, aby som ti urobila radosť? A počúvajme to naše vnútro, lebo ako som spomínala, emócie sú informácie a ten smutok príde preto, lebo niečo sme si nenavyživili. Takže poďme si to splniť my. Už nevyžadujme od nikoho. Na prvom mieste si to vždycky dajme sami a nám to potom krásne, zázračne začne zrkadliť aj celý svet, aj muž, aj rodičia, aj deti, všetci. Znie to dobre. Mm-hmm. Takže príjemný odkaz na záver od Katky Havlíkovej, mentorky, koučky, ktorá určite dala také myšlienky, ktoré vás posunú možno dopredu. Teda verím minimálne jednému človeku, keď to pomôže, tak stále to za to. Tešiť. A v téme s Martinou Komisou sa stretneme opäť na budúce. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. A ja ďakujem veľmi krásne, Martinka.